No ideme na to. Dnes to bude veľký do Sutíc. -6,27, -8 stupňov. A čakám na parťákov. Dnes by to mal byť veľký do Sutíc. Je streda 19. Dobré ránečko, čaute. Jaké krásne teplúčko tu máme. Zahájili sme prípravné práce, viac menej už sú na konci. Janka nás bezpečne a rýchlo doviezla na miesto určenia. -8, krásna teplotka. Bolo -11, neviem koľko tu, tak... Aha, tak sme to vlastne vyhrali. A asi aj pôjdeme opačným smerom, asi vynecháme tú dolinu pre začiatok a pôjdeme po slnečku rovno. Tradičnou mainstreamovou cestou. Na Medziholieč do Medziholiača. Parkovisko celkom OK. Dosť miest ešte aj stredy na parkovanie, ale je nutné vlastne parkovať alebo zaplatiť to cez QR kód. No, takže pôvodný plán bol ísť po žltej značke do sedla medzi Rozsudce po takej roklinke, tam sú aj nejaké tie, sem tam rebríčok, sem tam reťazka. Aha. Ale keďže je -8 a celá roklina je v tieni, tak rozmýšľam, že by sme si to dali opačne, takže pôjdeme klasicky jak všetci. Kde sme? Tu? Po zelenej. Do sedla Medziholie a zo sedla Medziholie tým masakrálnym žľavom hore. Startujeme. Mal si zabrať tie dve holky, čo šli. Aha, áno. Aha. V letnej úprave. Tam hore ideme. Tak prezliekli sme sa. Máme prvý taký ľadový zamrznutý potôčik. Máme tu aj špeci turistický chodník, ktorý je krásne zľadovateľný. Je to vlastne jedna taká vlnková rozprávka. Díkesko. Paráda. Dík, ahoj. Vzadu na tom zadnom svahu je zjazdovečka. Zjazdovka, sú tam ešte aj slpiky, také malé pomy asi. Máme takú panorámku z týchto vypílených kopcov, všetko vyťažené. Dole je počuť pílu, ako tam vyhráva. Aj toto je všetko vyrezané. Ale krásne počasíčko máme.
Mladý pán, akože sa vám tam hovie? Dosť natvrdo. Natvrdo? Veríme, veríme. Pilčík sa vyhral. Poďme tichučko. Takže veľký rozsutec nás čaká. Takže máme takéto kolečko. Šup, šup, šup a hore. Trošku si tak nahráme to chrumkanie toho snehu, lebo hore to asi nebude. Tam je to úplne bez snehu. Aby bolo jasné, že sme tu boli v zime. Vzadu je Osnica. Tam sme boli v lete, keď sme boli na splave. A jeden z dní výletu bola aj túra na Osnicu. A odtiaľ sme sledovali mravčeky, ktoré išli hore na Rozsutec, ale vtedy bol ten vrchol trošku v mrakoch. Nebolo ho vidieť až tak dobre, ako dnes. Teraz sa skrýva za tými stromami. Takže sme v lavinovom teréne, ale teraz nič nehrozí. No a našim cieľom je toto. Horsa. Ideme do toho. Horsa do Výšav. Opäť ďalšia výzva. Krásne. Tu dostávame už na taký snežikový úsek. Pán pred nami vytiahol už aj paličky. Vyzerá, že tu je trošku viac fúknuté ako všade okolo. Majestátny kopček veru. Nás tu čaká aj nejaký rebríček. No, sú tu rôzne madlá, ako sa môžeš No je to také, že musíš dávať pozor na každý krok. Ale to musíš dávať vždy. Tak. Šmykame ďalej, lebo kopček je kúsok nad nami. O chvíľu sa stratia v Kosodrevine. Či? Ja ti teraz podám rukou, vytáčim si s podkom.
Jaj, zlatá kosodrevinka, že tu teraz rastie. Jaké dobré madlá. Vodávadlá. Pekné to majú. Troška menej snehu na februára. A to vždy dúfame, že práve tá zima, čo príde, bude tá úžasná. Na sneh. Opäť ďalšia kamenno-snehová výzva. Hore je nafúkaný už nejaký válček. Malý válček. A tu máme ďalší rebríček. Takýže stúpajko. Vysoké Tatry, nízke Tatry. Jaká fatra. Jaká fatra. Kopček pred nami. Stoch. Stoch. Poludňový gruň. Poludňový. Veľký krivaň, malý krivaň a tu je chladník. Utekám za nimi. Už tu máme aj prvú reťazku. Tento šlabík býva, keď je normálna zima, pekne pod snehom. Áno, áno, medzi roky. Cingačka z roboty. Pekne úzučke. Že vyber si tú správnu nohu a s batohom nič moc. Asi po vrchu. No, to je ono.
Toto máme uličku s rebusom, sa hovorí. Tu musíš dvihnúť. Projekt. Áno, projekt. To máme teraz takýto projekt. Terminus technicus, lebo tu treba... Nie, problém to môže, ne? Problém to je, až keď to zlyha. Za chvíľu nám zmizne v kosodrevine. Si tu šlapkáme. To schodíkoch. Ten zalesnený je šíp? To je taký zalesnený, aký dlhý. Aha, jasné. Nie tento stráva, áno? ale za tým. Za tým, jasné. Tam sme... Alebo predný a zadný, neviem. Nejaké šípy. Blížime sa. Už sa blížime. Takže tu už nám pokračujú reťazky. Tu sú celkom krásne schodíky zatiaľ. Takže dali sme to reťaz free. Ako obyčajne. Tá správna vrcholová. Krásny zrazík, kde sme išli. Druhá strana je pekne roztrhaná. Tá, dole. Idite pomaly, keď ti to... Počkaj, to je obojsmerná premávka. Aha. Budeme mať papaničku, teraz máme doplňanie energie. Janka nám spravila aj s Milošom, áno, spravila takéto ňamkové papaničky s fajnovým mesičkom.
napapkaní. Pokračujeme ďalej. Môže ten náš vrchol nás ešte len čaká. Takže takéto tu máme špeciálne kamienky. Krásne. Panoramaticus. To bolo pod vrcholom. Áno. Paradička. Ja niekoľko krátky tichý koment. Už sme hore. Jak srnky. Čo viac dodať? Svieti slnko, je tu zima, ale nie je tu sneh. Aha, A je tu asi 10 ľudí. Bude lepší sneh podľa mňa na tomto. Lepšie je to otočené. Môže to si dať ako záver skôr, lebo vlastne ty môžeš zo Štefanovej ísť Teraz sa vlastne prejednáva skialpová túra. Sa tak podbrujme, či náhrobnejšie, ako to bolo, a tak hore, a potom tak tu nastup. No hej, lebo my asi nedáme celý. Takže takto na vrchole si tu hovieme a takto do dolinky sa pozrieme. Janka vybavila opäť úžasné počasie, za čo sme jej veľmi vďační. Ja, ešte sneh, keby sa dal vybaviť. To máme ale objednané, hádam. No, takže opúšťame vrchol a pokračujeme okolo Malého Rozsudca. Vyhrievacia stanica, no. Vyhrievacia stanica, lebo... Ale úžasný je, tak, vieš, také... Tá zimka tam je cítiť aj vidieť. Cez také tie kopcúry. Takže to bude všetko na spiatočku. A pekne ideš ako pavúčik, keď cúva. Že ten slnečná strana. Máme opäť vyhrievaciu stanicu. Krásny úsek. Velice pekné. Počekajte mi tam. Až zima sa dá povedať. Ako? Až zima. Ale
nezaberaj tie holé lúky trávnaté, vieš. Ne, zima. Takto, jaká bambula, hej. Úplne krásnu zimu vám zrobím. Mrkaj na ten stromček. Famózny. Teraz si to tu tak čáhráme. Trošku v snehu a v lade. Medzi kamienkami a kosodrvinou. Máme pavúčika. Takže pekne na 4 a ideš. Takto. Hore ideš v podstate takisto, len naopak. Nejaká zver? Vtáčik alebo niečo, že? A ideme pavúčika robíme. Pavúčik. Stúpiš. Šupka obrat. Takže ten kopček, kde stoja tí ľudia, to tam pred chvíľočkou boli, takže šup hore, dole, hore, dole, hore, dole, pam. A tady je to po cestičke. Ta kosodrvinka zasnežená, to je úplne famózne. Majstrovsky pocukrované. Hopa! Pozor! Ešte stále úžasná zasnežená krajina a takéto fajnové zlezy. Okay. To bolo objednané chladenie, ahoj. Díky. Mokrá. Takže to trošku aj si. No je to také, musíš si rozmyslieť každý krok, lebo keď to urobíš zle, tak ideš. Otáčame to, ide sa. Krásna snehová ulička. Takáto zasnežený ráj. Ešte má 100 kg, jak sme išli do takýchto, tak to dvakrát preboril. No. Že tu máme ďalšiu výzvu, ako sa ide po šliplavke dole, sa to volá, lebo ten snežik je síce taký kyprý, ale iba na vrchu a pod ním je. Daj si ešte meter. Áno, dávam si na to pozor, ako vážne. Bez srandy. Ja som išiel iba, že či budeš pokračovať s hovorením. Pokračujeme po takomto špeci teréne. Extrémisty push, lebo sa to občas tak dobre šmykne, že obchádzame aj turistickú trasu.
V novom teréne treba dodržiavať vzdialenosť jeden od druhého. Keď sa šmykne, aby si nesepali od toho pred sebou. Takže dostali sme sa tu na takéto sedielko, rovinka. Malý rozsudok. Malý. Ale tam nejdeme dní. Pokračujeme. Počiar. Tam odbačame. Počiar. Aha. Počiar. Že máme tu takýto zamrznutý potôčik. Si vynechať tú správnu cestu. Tak by to asi bolo ono. Poď, Janinko. Ja, prepáč. Sorry. Dobre. Opäť to začína byť zaujímavé. Takže si tu dávame takýto prechod cez potôčik. Je to akože... Poď je to. Tu je to safety. O kokos. K tomu, že sa ti začne klzať noha a už ty nič. Máme takýto chodníček, takúto točeničku. Pekne dole. No pod tými listami sa to krásne šmíka. Taký tobogánček. Pozor na kamienky, ktoré sa ti rolujú po tej zmrznutej zemi. Chytačka. A pritom ti to môžeme krásne podať. Aj to môže krásne prasknúť. No prasknúť, ne. To je podľa mňa dosť vymrznuté na to, aby to... Aha, vidíš, to máš pravdu. Moc do toho netlač. Normálne takéto kramličky zarazené a ideme na pavúka dole. Fú, to je dobré. Veľmi pekné. No sa mohli hore vyšťať bytostiek. Asi dole tokom. Daj oko aspoň hore, mi kukni hore na sekundu. Ale podľa mňa tady to by sa dalo cez tieto konáriky a hentam sa nejak prilepiť na ten svoj. Akože hentam to by bola iná držka. Takto dole. A nevieš, čo ťa tam čaká. Moc hlboko. Po tady to sa dá prejsť. Tu. Tady. Hentam na úvrati. A cez hentú kolónnu stenu chceš ako prejsť? Cez ktorú? Tam to je napravo. Však tam išiel niekto.
akože aj toto? Popri tom vodopade, áno. No však utiaľ to sa dá k tomu zviesť. Však prečo nejdete tady, jak ja? Krásny vodopadík. Janka, ináč keby si to ho šúrla, ten kamienok, tak by to bolo, no. No, ja sa zase musím traverznúť hen tam dole. Aha, opäť máme ďalšiu výzvu. Toto vyzerá veľmi zaujímavo. Vyniesie ťa to, a keď sa to zdá, že sa to a popri tom cúpkaj. Za zakrutou je to krásne, to vidím. To je za zakrutou, je to úplne úžasné. Áno, presne to, takto som to chcel pomenovať. Úplne, že krásny. Ako by si nám to popísala takto v tom extrémnom teréne? Je to také vaginálne. No to však nie, či sa po tých schodoch dá zvyšovať. Mám to vychytané. Dobre, aby som vás mohol spichčursovať. Tak, toto som. Akože tak natesno? Ten drží, áno, áno, pekne. A tam, áno, to je on. Ja, ale tu normálne teče voda pod tým, to je vidieť. Krásne, úžasné. Toto bude fotka jak ľud, len musím nájsť pozíciu. Paráda. Mám ho. Dobre. Mačky. Dobre. Krásny je, že? Je celkom prťa. Oho, a však tam ideš potoka. No, však ale to sú dúry. Však sme si to donesli, ne? Tak No však áno, však ja ako nemám žiadny problém. Dobre, takže dávame mačky. Dobrodružstvo pokračuje, prezvolím na mačky, na kakačky. Ja idem nižšie odfotiť. Okejko. Odšlapávať na široko od seba, lebo na tej ľavej nohe tú mačku nemáš dobre zacvaknutú petu. Ale drží, takže to je jedno. Takže fičíme normálne takto po vodopáde. To je pre bežného turistu, sa mi zdá. Musíme odfotiť.
Mám ju mokrú, vieš? Primrzla rukavica. Ma nechcela pustiť. Ešte rozlúčka. No, tu je reťaz, ten chodník, kde išiel po druhej strane? Máme tu takýto sešup. Veľmi opatrná. Radšej dvomi, no na pavúka, dvomi rukami pekne. Ja neviem, koho bol toto nápad. Zase tak to rebrí. Ruka. Rovno na pevku je všade lak. Išli sme tesnou rizňou. Ako bola tesná, to je pravda, trošku šmiklavá. My sme nás tu ešte zatiaľ potrepili. No, takže máme takýto mostiček. Pri potvočíku sa takto si to riznieme. Aha. Poladníku, pečer nosom. No krásna dolínka. No, to je pravda. Počkaj. To pokočíme nejaká. Tak ona je múdra. Čo to my vieme, Ja sa Janinka. musím pozrieť. Naša Janinka, no. Takže dávame po zelenej. A pokračka. Dráha by mala pokračovať tadeto po tom zážitkovom chodníku, ale vyberáme alternatívu a ideme tu po kopu. Šibovali po takýchto schodíkoch dolu. Kopu železa, kopu plechu, ale niekto si dal peknú robotku, aby tam spravil také exkluzívne schodíky dole. Tak opäť máme šlapačku po schodíkoch. Také schody. Aha, tu sú všetky zvieratka, ktoré sa tu dajú akože vidieť. No. Ktoré tu kedysi bývali, kým ich nevystrielali. Rys sa moc nedá vidieť. On sa... Už sa blížime. Pozerala na mape, že tam by... Prichádzame do Štefanovej z inej časti. Ako sme štartovali pri parkovisku. Aha, tu dreveničky, hotely porobenkané. Ale sranda, že jak to vyzerá. Tak tam sme boli, hore.
Nedáme k nášmu autíčku, ktoré už jen tam je vidieť dole. O chvíľu sa uzavrie náš okruh. Chytilo? Webasto. No Janka, ešte keď si to tak pamätáš. Ježišmária. Tak trošku iba. No. Aké to bolo? Únavné, lebo zima je. Aj ľadík sme mali. Famózny. Mali sme ísť dole po rebríku, ktorý bol celý zaliatý od možnosti. Museli sme si mačky dávať. Ale zase taký Pedro bol. si namočil rukavicu, potom primrzol k zábradliu, lebo čo nemáš robiť, keď máš mokré rukavice? Chytať kovové zábradlie. Jasne. Ale jazyk som tam pre istotu nedával, takže to bola výhoda. Ale výtlačík dobrý, A super. nie je dol žltý sneh, takže... Tak je to, áno. Takže dobre, no, takže... Pekný je tam teraz západ slnka, ale sme unavení, je zima, ideme domov. Ideme na Zajtra do práce. do práce, aby boli koláče na takéto výlety.